150 listov, 150 odpovedí občanom, krasopisne prepísaných, hotovo. No, šikovníci. A ďalší úspešný týždeň je za nami, nie? No, Húrkov prípad s dieťaťom sa uzavrel, Šani dopísal všetky listy a my sme nahlásili špeciálnym jednotkám prípad, ktoré odhalili medzinárodného teroristu. No, to ešte nie je isté. A povedali ste Miňovi, že tam prídu pyrotechnici a obrátia celú krčmu hore nohami, že musí vypratať kuchyňu, sklad aj chodby? No. A zafízli obedy. Ahoj. Super. Minko, ty si poklad. A toto je čo? Čo? Šunkové rolky. Miňo. To nemyslíš vážne, Miňo. Akože to, že si dávaš 100% prirážku na každé jedlo, tak na to sme si už zvykli. Ale toto, že studený obed, tak toho. Miňko, veď už to prekusni. Veď za to decko sme ti dosť zaplatili. To, že mi dlhujete za elektrinu, je jedna vec. Ale to, že sa neviem dovolať Jožovi, čo mi nosí plynové bomby, je vec druhá. Tak ako vám mám zohriať oný obed? Miňko, ty kúriš propambutanom? No nie, Ferinko. Mŕtvými psíkmi s útulkom kúriš. Prestaň! Počúvaj, mamiňo, ty si mal dostať za posledný týždeň bomby a tie ti neprišli? No nie, z firmy Propanex, alebo oni dodávajú normálne oný propambután. No, Doriči. Ja som vedel, že toho človeka odniekiaľ poznám. Čo ste zasa vyviedli, fízli? No, Miňko, na tvojom mieste by som sa to veľmi neotrčal, nevypitoval, pretože by som na tvojom mieste, vieš čo, utekal rovno do tvojej krčmy, nech ti to tam tí pyrotechnici prehodia celé hore hlavou. Utekaj, Miňko. Pyrotechnici, do čerta. Utekaj. Čo ste sa s koňom zražili? Vy mi chcete zničiť môj život, alebo čo? Rýchlo, Miňo. Meškaj.